A musím povedať, že z tohto môjho pohľadu, moja domnienka alebo môj predpoklad vychádza, že najviac tých depresí majú ľudia medzi tým 15. až 25. rokom života. Potom ľudia vidia takéto umelé vzory a majú podľa mňa pocit, že Bože, to ja nemám, to mne sa nepodarí, ja nie som taká pekná, ja nie som taký super, ja nie som taký muž ako henten. Potom do ľudí ide taká tá depresia z toho, že nevedia čo ďalej, potom samozrejme môže do toho aj strava a média, ktoré keď vidí, zapneš správy všade vidíš vraždy, všade vidíš to, že klimatická kríza nás zožere za 10 rokov, tak akože prečo by si niečo robil so životom alebo prečo by si mal rodinu ak to je jediný dôvod, ktorý ti to zablokuje tak sa ďalej v živote možno nepohneš Mne sa osobne nelúbi, že s mužou sa snaží svet spraviť z takých ženštíly, zo zoslabnutých, zmeknutých podľa mňa je dobré vedieť o tom, že máme aj my také problémy a také pocity a také potreby a muži by sa mali spolu stretávať o takých veciach vedieť debatovať medzi sebou a mali by sme podľa mňa všetci na sebe s týmto pracovať, aby tie vzťahy boli úprimnejšie. A keď budem celý čas utekať za ďalším a ďalším vzťahom, hľadať iba ďalší a ďalší dopamín, to je v podstate ako všade iba ľudia sa krmia dopamínom, opadne vzrušenie a hľadajú hneď vzrušenie inde, tak ako stále prepínať seriály, stále ďalší film, stále ďalšie porno, ďalšie hry, ďalšia závislosť, ďalšie jedlo. Michal, vítaj v troškaste. Vítam, ďakujem za pozvanie. Michal, ja som dlho rozmýšľal nad tým, že ako ťa predstaviť, pretože ty sa venuješ fakt, že širokej škále veci a mňa by zaujímalo, že fakt, ak ťa stretne niekto na ulici a si zrazu povie, že čo robíš, kto si, tak čo vlastne odpovieš? Skvale položená otázka. Každý mi iba povie, predstav sa nejako. Čo by som mu povedal? Ja by som mu povedal, že som spisovateľ. Lebo to sa mi najviac páči, s tým sa najviac ako keby možno v sebe aj stotožňujem, pretože keď si poviem, že som spisovateľ, tak mi to evokuje, že som umelec, aj keď málo ľudí vníma možno spisovateľa ako umelca, alebo to je skôr malovanie, spev a tak ďalej, ale to je tiež pre mňa umenie. A potom, keď z toho príde k tomu, že som nejaký umelec, ako keby sám pre samého seba, tak mi to dáva taký pocit voľnosti, slobody, že môžem celkovo tvoriť život, robiť si, čo chcem a vytvárať tie rôzne videá, prednášky, projekty, kurzy, knihy a tak ďalej. A je to pre mňa také zaobálenie toho, čo ľudia vnímajú, pretože neočakávam, že keď niekomu začnem rozkecávať úplne všetko o sebe, že to bude vôbec chcieť počúvať, alebo ho to bude vôbec zaujímať, alebo či vôbec moje nejaké vnútorné ego by si prišlo zaujímať, že čo som všetko rozpovedal, tak na seba položím takto nálepku a to si poviem, že tomu stačí vedieť zatiaľ. Takže spisovateľ. Ale spisovateľ. Je ja tam toho viacej, hej, čiže umelec, o, natáčaš videa, zdieľaš mm. tú svoju životnú cestu, Aha. nielen skrz knihy. Mňa by zaujímalo, a to je pre mňa najdôležitejšia otázka, prečo si sa to rozhodol robiť? <laughs> Ani nie, že ja som sa rozhodol, ale ja som mal skôr pocit, že sa život rozhodol a ja som iba vypočul to, s čím sa život rozhodol. To je ako keď kedysi niekto, alebo aj teraz robí sošky, maluje, tancuje, spieva, natáča filmy, vymýšľa scénáre, kreuje nové náramky, čokoľvek čo vytvára, tak ja mám za to, že to k človeku príde príde nápad, príde inšpirácia, nevieš odkiaľ, niekedy si človek myslí, že on si to vymyslel, on proste to bol jeho nápad, jeho myšlienka, ale ja si ani nie, že myslím, ale viem, že my to príjmeme aj je na nás potom už, či sa teda my rozhodneme, či to pustíme ďalej, ale pre mňa to bolo fakt nepríjemné obdobie, kedy som sa ja začal hľadať, lebo zranil som si ľavú ruku, natrhol ju na v pleci, v lakti a tuto v oblasti zápestia. Nemohol som s rukou hýbať, vystierať ju, otvoriť si ani len flašku s vodou, dvere, utreca sa nič. A začal som strašne veľa chudnúť, čo ma úplne bolelo, to moje ego, lebo my sme mali založený projekt o s kamarátom a ja som začal chudnúť, zrazu som nevidel v tom zmysel a začal som sa seba pýtať otázky, že čo mám v živote robiť. Proste len tak mi to napadlo, že čo budem teraz robiť, keď nemôžem cvičiť a z toho nejak to preklanulo v tej mojej hlave, že čo mám robiť, čo je zmysel života a to ma tak ponorilo do Takých úzkostí, depresie, strašne veľa som plakal, prechádzal sa po parku a úplne v beznádeji, z, zob obsom večer stále, týko ako 6 krát za deň som išiel s ním na hodinu a pol, na dve volne, a stále som ba chodil, bože, čo mám robiť? A ja som nikdy nebol veriaci, nikdy som nejako nebol otvorený nejakému tomu širokému spektru iného myslenia, ale tak nejak som intuitívne stále išiel, čo mám robiť? Bože, vesmír, hviezdy, ktokoľvek som sa pýtal. A až mi potom začali chodiť rôzne nápady, sedel som v práci, otvoril som si tam notebook, mal som takú prácu, kde som mohol a pustil som si YouTube a tam mi vyhodilo video od Eliota Halsa, volalo sa, že How to cure depression, ako si vylieči depresiu, čo hovorím, to idem pozrieť. Pozrel som si, bol tam Mexičán, také afrovlásky, mal nacapený komplet takto na obrazovke, že si nič iné nevidel. Strašne mi prehovoril do srdca a začal som pozerať všetky jeho videá a bolo to také skôr vedené akože pre mužov, ako sa nestratiť v tejto rýchlo vybijajúcej dobe. Lenže musím ísť naspäť v čase, to bol rok 2015 a vtedy YouTube bol ešte, to nie nejak dnes, že každý mož, Každý mohol aj vtedy, ale veľa ľudí netočilo ešte a tak. Takže bol ho plný internet, aj keď toho nebolo ešte tak strašne veľa, tak on to tam tak celé ako keby zaplnil. To mne dalo veľmi veľa nádeje, veľmi veľa smeru v živote. Začal som meditovať, inak sa pozera na cvičenie, začal som študovať filozofiu, zen buddhizmus, a iné správanie sa aj k ľuďom, k prírode, k prostrediu, k mojej mysli, proste celkovo k tomu telu a on razil takú myšlenku mind, body and soul. A mysel, telo, duša alebo ten spirit a tým som sa začal riadiť a povedal som si, že toto keď pomohlo mne, stavím sa, že existujú na Slovensku ľudia, ktorí majú depresie, ktorí nevedia čo so životom a možno, že keď im to v úvodzovkách predám v tej slovenčine, akože posuniem tie myšlienky ďalej, tak to možno pomôže aj im. A tam som sa rozhodol, že ako on kedysi začal zdieľať svoju cestu, tak začnem aj ja a som tu dodnes. Super, to je presne tá troška, <laughs> troška, ktorú robíš, hej? Áno, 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 preto ten svet by som Aha. povedal. A rok 2015, koľko si mal vtedy rokov? 20. 20. Teraz 20. som mal pár dní mm. dozadu 29 a prvé video o tomto som vydal v roku 2017, tiež v takomto nejakom čase, ale o cvičení sme prvé videá začali robiť s kamarátom 2015. Mm v takomto čase. A takže je to dokopy už tých 9 rokov. A to už, keď si mal tých 20 rokov, tak už vtedy začali prichádzať tie depresie. Ja sa to pýtam preto, Aha. pretože veľa ľudí hovorí, že ako môže mať mladý človek depresie. <laughs> A ja si práve myslím, že v dnešnej dobe to je tak, že tí mladí tým asi najviac trpia. Nejaký tvoj pohľad na toto? Um, vieš čo? Ja som v kontakte s... So stovkami ľudí, úplne úprimne. Ja možno nemám na sociálnych sieťach, že extrémne veľa sledovateľov, ale ja mám tú interakciu s ľuďmi veľmi veľkú. Že mňa tam sleduje 50 tisíc ľudí, ale pravdepodobne mi napíše viac ľudí, než nejaké influencerke, ktorá má 150 tisíc odberateľov alebo sledovateľov. Ale to len predpokladám, neviem, či je to pravda. Takže mám pocit, že je toho veľmi veľa. Plus máme tie semináre, prednášky, ja mám s ľuďmi konzultácie, absolvujú moje kurzy, mám veľmi veľa e-mailov a musím povedať, že z tohto môjho pohľadu moja domnienka alebo môj predpoklad vychádza, že najviac tých depresí majú ľudia medzi tým 15. až 25. rokom života. Myslím si, že jednak za to môže tá kedy si nebola taká ako keby ľahko dostupná informácia ako je dneska. Tým pádom, že je to tak veľmi dostupné a dnešné deti napríklad, nemajú takú keby, historickú pamäť, že oni si už, možno ne, nie som starý, ale ja som mal ešte takéto detstvo, čo sme sa na ulici hrali, naháňali, mlátili sme sa, proste skákali do žihlavy, kradli ovocie, marhule, proste robili stále všetko zlá. a boli sme spolu a boli sme spojené, potom začali prichádzať telefóny, lenže dnešné Dnešný chalan alebo dievča, ktorý má dneska 18, tak on už s tým vyrastá od malička, tým pádom on je s tým non-stop zahltený, so všade ale má ten pretlak informácií, vidí tie umelé vzory na Instagrame ja sa nesnažím ukazovať ľuďom nejaké moje iba highlighty zo života alebo že nikto nevie na akom aute jazdím nikto nevie kde bývam nikto, určite to niekto vie, ale není nie to žiadne vzdielanie um, s verejnosťou, A potom ľudia vidia takéto umelé vzory a majú podľa mňa pocit, že bože, to ja nemám, to mne sa nepodarí, ja nie som taká pekná, ja nie som taký super, ja nie som taký muž ako henten. Potom do ľudí ide taká tá depresia a z toho, že nevedia čo ďalej, potom samozrejme môže do toho aj strava a média, ktoré keď vidí, zapneš správy, všade vidíš vraždy, všade vidíš to, že klimatická kríza nás zožere za 10 rokov, tak akože prečo by si niečo robil so životom alebo prečo by si mal rodinu, ak to je jediný dôvod, ktorý ti to zablokuje, tak sa ďalej v živote možno nepohneš. A je strašne veľa dôvodov, je to veľká téma, ak budeš môžeme na to debatovať, ale nechcem zase tým zaberať zbytočne čas, ak chceš smerovať debatu inde. Mňa by veľmi zaujímalo, že ja by som doplnil, no že jasne. keď ja si hovoril o tých vzoroch, ľudia vidia presne tú povrchnú vec na tých sociálnych sieťach a tam je iba ten highlight. A keď niekto povie, že ja by som chcel byť ako on, musí brať do úvahy, že bude brať aj tie jeho útrapy, aj to, čím jednoducho prešiel veľa ľudí. Keď sú teraz na výsloni, tak prešli nejakú trnistou cestou. Ale tú trnistú cestu nikto nechce. Ale chcú iba tie highlighty. Moja otázka. Z tvojej skúsenosti trpia depresiami viac muži alebo ženy? <laughs> ja to neviem povedať a takto, pretože ja mám pocit, že muži o svojich problémoch, chalani, veľmi ťažko rozprávajú a my sme takí, že v úvodzovkách prežiješ si najťažšie dni v živote a prídeš a kamoš sa ťa obyta, ako sa máš a ty, je to OK. Je to v pohode, že my si nesieme veľmi takéto bremeno utajené aj pred našimi partnerkami, že proste som chlap, ja to nejak zvládnem, ja to odnesiem na sebe, predsa kto keď nie je ja a nechceš tým zaťažovať tú svoju partnerku alebo tú svoju rodinu, pretože si vo svojom vnútri je muž aj budovateľ sveta, ale aj peacemaker a chceš tých všetkých okolo teba v pokoji, v miery, v láske, v harmónii, nech, nech to znamená pre teba čokoľvek. Takže ja mám pocit, že muži o tom veľmi málo rozprávajú a ženy o tom vedia otvorene povedať pretože sú nejak prírodzene také citlivejšie, otvorenejšie. A mne píše veľmi veľa mužov, že majú problémy a pravdou je, že 70% konzultácií, ktoré si u mňa ľudia zaplatia, tak si ich zaplatia muži. A muži so mnou práve že riešia, majú problémy so vzťahmi, majú problémy so sebou, s kariérou, nevedia sa nájsť, nevedia pochopiť sebe svojim pocitom, ako rozmýšľať, ako konať v živote, ako pristúpať k tomu životu. A ja by som povedal, že strašne veľa ľudí má s tým, mužov má s tým problém, ale nehovoria o tom. Ale nemôžem povedať, že kto má viacej, podľa mňa uh -huh. je to vyrovnané, iba muži o tom menej hovoria. Lebo je od nás očakávané niečo. Milí posluchači, pri príležitosti vydania nášho troškastu sa Michal rozhodol vám ponúknuť 10% zľavu na jeho online audioknihy, riadené meditácie, afirmácie či videokurzy ako napríklad cesta muža, manifestácie a sebavedomie. Naštívte web www.michaldrienik.sk a pri nákupe zadajte kupón a 10 aby ste získali 10% zľavu. Link nájdete aj v popise. Teraz späť k troškastu. Očakovaný ten prvotredný výkon a ono asi, neviem, teraz často sklňovaná je tá maskulinita. Mm. Tak čo, je to maskulíne, hovoriť o týchto problémoch, alebo nie? Podľa mňa, to je zase môj názor, vieš, niekto to nazve toxicky, podľa mňa je úplne v poriadku o tom povedať, že to máme. Mne sa osobne nelúbi, že s mužov sa snaží svet spraviť z takých zženštilých, zo slabnutých, zmeknutých. Podľa mňa je dobré vedieť o tom, že máme aj my také problémy a také pocity a také potreby a muži by sa mali spolu stretávať o takých veciach vedieť debatovať medzi sebou. A nie je to niečo, čo by si musel hneď ťahať do sveta príde mi dobre o tom sa rozpráva, poradiť sa s inými mužmi a vedieť ďalší jeho pohľad na to, že ako on sa vtedy cíti, čo on vtedy robí, ako to vníma, ako môžete niečo spolu riešiť, to je to analytické myslenie. Ale zároveň niekedy nám veľmi pomôže taký vhľad ženy, ktorý je skôr emocionálny, ona ti povie, čo cíti, čo vníma a tvoj potom analytický mozog to napadá. potom ti žena môže povedať, že prečo toľko premýšľa, že ty ja som taký, ja, ja to neviem zmeniť, to je všetko, čo riešim. A podľa mňa my by sme sa mali skôr naučiť, že kedysi, ešte keď moji rodičia boli mladí, alebo skôr môj dedo s babkou alebo starí rodičia, vtedy bola ešte, by som povedal, že toxická maskulinita, kedy muž prišiel domov, v úvodzovke zmlátil ženu, iba sedel na pive, proste bolo to také hrubé, tvrdé. Potom sme prešli nejakým takým, alebo prechádzame nejakým takým vývojom, kedy sa ten svet neutralizuje, že do žien je tlačené, že robte kariéru, buďte sebestačné, čo nehovorím, že nemajú byť a nie je to ich povinnosť, nie je to ich nutnosť, je to možnosť, ktorú majú v dnešnej dobe. A zároveň s mužov sa Veľakrát je to tak, že tak veľmi zmeknú, pretože muži veľmi zmekli, spohodlnili a potom tu není niekto, kto by akože nastolil ten poriadok v úhodzovkách a potom sú ženy donútené prebrať tú zodpovednosť muža a stať sa oni viacej maskulíne alebo v tej mužskej energii a ja si myslím, že toto je celá transformácia, ktorou prechádzame do zdravej maskulinity a zdravej tej feminine energy, tej ženskej energie. Mhm. len chlap podľa mňa by už nemal byť taký tvrdý a taký necitlivý, ale mal vedieť aj prejaviť tie city a ja mám pocit, že v dnešnej generácii sú konečne prví, rodič, prví muži, ktorí vedia svojim deťom povedať, že ich ľubia, kdežto kedysi to bol podľa mňa veľký problém a vnímam to proste aj na tých mojich známych alebo aj na kamarátoch v posilni, čo majú deti a majú 40-50 plus a myslím si, že prechádzame dobrou transformáciou, len aj samotný feminizmus to veľmi napadá a potom niektorí muži, ktorí zase si veľmi idú nejakú toxickú maskulinitu, ktorú možno nepobrali správne, z toho vznikajú iba ďalšie vojny medzi sebou, miesto toho, aby sa našla nejaká tá harmonia a nejaký ten spoločný jazyk. Ako ten spoločný jazyk nájsť, to je podľa mňa taká dosť silná <laughs> otázka, pretože ty potrebuješ máš si nejaké maskulínne hodnoty ako muž, uh -huh. žena má nejaké tieto svoje ženské hodnoty, uh -huh. ale tie, tie strany oproti sa o tých hodnotách musia dozvedieť. Áno, aj, ako, ako to odkomunikovať správne? Podľa mňa vôbec nie je dôležité to práve, že aj keď ja rozprávam k verejnosti a vôbec to nie je dôležité komunikovať s verejnosťou, lebo tam vždy bude 100 ľudí a s proste nekonečnou názorov, je dôležité to odkomunikovať so svojím partnerom a vidieť, kde on má tie medze a kam je schopný ísť, pretože veľmi veľakrát si myslíme, že to takto niečo nejako chceme, ale veľakrát je to iba niečo naše zaužívané, nejaké naše vzorce, nejaké zvyky a niekedy nám stačí iba iný pohľad na to a bude sa nám to páčiť. A, ale popravde, keď muž začne pomaly, postupne, nenásilne a nepôjde aj sám proti sebe pracovať aj na tej mužskej energii, tak jeho samotná žena sa tomu ako keby otvorí, pretože ona bude môcť viacej prejaviť svoju ženskú energiu. Aj keď žena prírodzene začne na svojho muža robiť, sa to volá, shit testy. Uh -huh. Testy toho, či on je ten muž, ktorého spoznala, či on je ten muž, ktorý je hodný jej vlastnej ženskej energii, či ona naozaj sa môže v tej svojej ženskej energii uvoľniť a dôverovať tomu mužovi, že koľkokrát ju on ešte sklame, kedy to vydrží, jej sa zmení nálada, ako keby iba na a ona skúša, či ovplyvní náladu toho muža. Ako je príklad? Poviem, vymyslím si príklad. Prídeš domov a zotrel si prasiatko v žite a vyhral si 10 000 eur. Nie, nie je to suma, ktorá ti zmení život, ale poteší ťa, pretože môžete ísť spolu na peknú dovolenku, alebo niečo vyplatiť, alebo niečo kúpiť, alebo máte jednoducho väčšiu rezervu. Prídeš domov, alebo žena príde domov, ty si bol celý deň doma a mal si pokosiť trávnik, pretože si to hovoril, že to urobíš mal si vyhodiť smeti a mal si ich vás objednať k Zubarovi. Príde domov žena, ty celý šťastný, vyhrali sme 10 tisíc eur, ona sa poteší, ona je rada. Pom zistí, že si nepokosil, lebo si zabudol a tešil si sa. Pom zistí, že si nevyhodil smeti, ktoré si slúbil, nie že by to bola tvoja povinnosť ale povedal si o tom. A nezavolal si Zubarovi, už si zabudol tretí deň po sebe. Takže žena ti to šplechne do tváre. Ty ostaneš on do čo sa, hneváš, sa nemáš, veď som vyhral 10 tisíc eur, veď láska pozri. Ona nezmení svoju náladu a ty ostaneš z toho skľúčený, zmeníš svoju náladu, ty svoj postoj začneš a láska, čo ti je, a veď sme vyhrali. Ale tam len žena skúšala, či ty si naozaj dokážeš obstať tú svoju emóciu, tú svoju radosť, či ju chytíš do naručia a povieš, že jej zlato kašli na to, pôjdeme, vezmem ťa tam, kde to máš rada, niekde na výlet, na dovolenku a či sa spolu zasmejete a vyriešiš tie veci potom. To je napríklad shit test. Uh -huh. Ok, takže mal som aj ja nejaké shit testy. Každých máme. <laughs> Každých máme. Ako zasa muž testuje tú ženu? Nejak, nejak, nejak. U nás je to proste, že je láska na prvý pohľad alebo je nejakým spôsobom vybudované a mm. toto viem, že chcem. <laughs> Takto. To, každý muž má niečo v sebe, čo vníma ako kvalitu vzťahu a čo vníma, že by mu mohla jeho žena poskytovať, pretože keď, keby sa vrátiš v histórii, tak manželstvo, keď prejdeš už do manželstva, tak to boli iba obchodné zmluvy. To nebolo manželstvo, aké je vychádzané to je to, toto moderné manželstvo, ktoré máme teraz. A to pre veľa ľudí je také, že možno práve preto v sebe v tým muži niektorí nevnímajú, že je to správne, že by chceli ísť do takého manželstva. A v prvom rade podľa mňa muž by mal vedieť, či chce ten vzťah s tou ženou ďalej, alebo chce byť s ňou dlhšie, pretože celý čas, celý život, mužská energia niekde v mužovi hľadá slobodu. A keď sa rozhoduje, či bude s tou ženou, tak sa rozhoduje, že či tá obeta jeho slobody stojí za tú ženu. A keď sa muž rozhodne, že to za to stojí, tak tam by mal odozdať to svoje všetko a vedieť sústrediť tú svoju energiu. A mal by mať zadefinované, čo od tej ženy očakáva a čo on chce poskytnúť a mali by si to vedieť odkomunikovať. Lenže problém je, že toto nás nikto neučí. Ja som v živote tieto veci nepočul od mojich rodičov, v živote som ich nepočul v škole. Sú to veci, ktoré sa učím až cez vzťah. Posledný rok, dva roky sa o tom stále viacej učím stále viac to vnímam a snažím sa byť stále lepším mužom a snažím sa zároveň aj chápať to, kým v skutočnosti vnútri som, aby som, veľakrát som si hovoril, že ja som len vorkoholik, dokým som nepochopil, že to je, to je kraj do mužskej energie. Keď, začneš, keď nájdeš svoje poslanie, to, čo ťa baví, to, čo ťa zaujíma, vy máte napríklad podcast, vás to začne baviť, začnete o tom stále viacej premýšľať, rozmýšľate už vo väčšom, najprv je to iba zdieľanie myšlienok, potom je to pomáhanie, potom je môžete z toho začať aj inkasovať nejaký príjem, ktorý potom viete ďalej rozširovať. Proste premyšľate nad tým, lebo nájdete zmysel, čo sa týka práce. A to som dlhokrát iba označal za workoholizmus, a potom som pochopil, že to je typ mužskej energie. A keď sa s tým naučíš pracovať, a je to problém, keď to máš ešte predkané s workoholizmom, že potom dokážeš pochopiť seba. A ja si myslím, že až keď muž pochopí seba, až potom dokáže postupne môcť otvárať to svoje srdce mužské svoje žene ale je to bolestivý proces, keď si tým muž prechádza, ale keď tým prejde, tak jeho žena bude pri ňom možno spokojná. Sam si povedal, že to je bolestivý proces. Je. Yeah. A možno aj to je dôvod, prečo veľa mužov, mladých mužov, sa uchyluje k tomu, že radšej častejšie striedajú partnerky, lebo možno presne prejde do toho kritického bodu v tom vzťahu, kde jednoducho začne to byť ťažké a radšej z toho vycúvajú a idú do ďalšieho nejakého vzťahu. Čo, čo na toto hovoríš? Jednoducho si za to mať radšej jedno stabilného partnera alebo na toto striedanie. <laughs> Asi myslím, že Boba otázka v tom Ale, áno, áno, ale áno. Nejak, chcem nejaký taký väčší pohľad na to. Jasné. Um, takto. My, mimo toho, že sme ľudia, nazvali sme sa ľuďmi a nepokladáme sa za zvieratá, tak sme živočichovia ktorých sme pomenovali, že sme ľudia a potom si ľudia hovoria, čo si ak zviera, alebo ľudia sú zvieratá, sú. A máme v sebe púdy a máme v sebe, jeden z púdov je zachovanie ľudského druhu alebo rozmnožovanie. Nech má každý akýkoľvek pohľad na históriu, vývoj ľudstva, proste toto majú ľudia v sebe. Keď sa dvaja ľudia začnú spoznávať, tak aby urobili čo najväčší dojem alebo snažia sa podvedomie robiť čo najväčší dojem na toho druhého partnera, tak strašne veľa nevedome fejkujú alebo robia, ukazujú sa v takom svetle, ktorým skutočne nie sú, venujú celú pozornosť, sú vždy pri tom partnerovi, sú najkrajší, vyvoňaní, sú najdokonalejšie verzie, aké si dokážu predstaviť a to je taký prvý, neviem, ak to povedať v Slovenčine, ale také prvé toxické správanie, ktoré máme v sebe, že nepoznáme tieto veci a nie sme od začiatku úprimní, pretože to máme niekde v sebe zakorenené, také toto falšovanie, takže to je prvá vec, ktorú by ľudia mali mať v sebe vyriešené a od začiatku byť úprimní. Vedie povedať tomu partneru z streta, že ale ja som takýto a takýto a ja ti tu teraz nebudem skladať masky, ktoré mi vyhovujú. Raz som videl taký smutný, krásny, zaujímavý vtip. Spoznali sa dvaja a ten muž jej hovorí, že wow, tvoja osobnosť mi úplne sedí. Ona, že ja som ju ušila presne pre teba. Pretože takto funguje ľudská spoločnosť. A keď si tým ľudia prejdú a tak potom budú vzťahy úprimnejšie a nebudú mať možno potrebu toľko unikať, ale ako si ty hovoril, že veľa nie len mužov strieda partnerov a partnerky, ale aj ženy to robia, robia to ľudia stále a robia to práve preto podľa mňa, lebo vytriezvajú. A neuvedomia si, že ani nie, že len ten ich partner hral niečo, s čím oni už nie sú spokojní, lebo ty si sa zmenil, ty nie si ako na začiatku, a s tebou to už nie je také zaujímavé, ako to bolo na začiatku, lebo vyprchá tá chémia, vyprchajú tie púdy a tam má prísť láska, na ktorej sa má budovať, ale to isté zažívajú muži aj ženy a to je niečo, cez kedy by si ľudia mali uvedomiť, že aj oni na začiatku hrali tú masku, ktorou oni už nie sú, iba ten druhý partner ich možno akceptuje takého, aký sú. A mali by sme podľa mňa všetci na sebe s týmto prácu, aby tie vzťahy boli úprimnejšie. A budem celý čas utekať za ďalším a ďalším vzťahom, hľadať iba ďalší a ďalší dopamín, to je v podstate ako všade iba ľudia sa krmia dopamínom, opadne vzrušenie a hľadajú hneď vzrušenie inde, tak ako stále prepínať seriály, stále ďalší film, stále ďalšie porno, ďalšie hry, ďalšia závislosť, ďalšie jedlo, proste vkus niečo nepríjemné, tak uh, to je taký kolobeh, ktorý tu máme v tejto modernej dobe, kedy je všetko dostupné, kedy si ľudia toľko nestriedali partnerov, lebo to nebolo také dostupné, ako to je dneska. A myslíš, že práve ten lacný, rýchly dopamin môže za to, že je tak veľa tých depresí? Lebo som počul, že ako rýchlo dopamin príde, <laughs> tak tak rýchlo aj odíde. Uh, ja by som nepovedal, že on za to môže, ale... Tiež za to môže, akože je veľa dôvodov, prečo ľudia majú podľa mňa depresie a podľa mňa musím ešte podotknúť, že nejaké množstvo ľudí, aby som povedal, že je dosť veľké, tú depresiu ani nemajú, iba si myslia, že ju majú, lebo takú riadnu depresiu alebo klinickú depresiu, ktorú ti už a, vie povedať aj lekár, že mážu, tak to veľmi málo kto tak príde. Ja som sám nebol u lekára, iba poviem, že som mal depresiu, ale strašne som chudol, plakal som stále, hľadal som sa, kdežto veľa ľudí je len taký smutných, že nemajú chuť niečo robiť v živote, kde pritom by mohol chalan iba zdvihnúť zadok a začať chodiť do posilovne alebo začať niečo so sebou robiť alebo začať chodiť na nejaký bojový šport. Ale hej, lacný dopamin je hrozný, pretože kedy si ľudia celý deň pracovali, nehovorím, že to je tiež cesta, alebo to prirovnávam k tej minulosti, a večer sa celá rodina stretla a dali si spolu krásny, krásnu večeru, čo bol napríklad možno len chleba. Raz za týždeň mali nejaké meso, myslím úplne, že stovky rokov dozadu. Alebo keby sa vrátime iba do čias, kedy boli moji rodičia mladí, tak ešte neboli e-shopy. Ešte neboli, uh, nebolo všetko také dostupné. Na mandarinky sa chodilo čakať do radu v decembri. A vtedy nebolo všetko dostupné, takže ľudia sa z toho vedeli tešiť a vedeli sa tešiť dlhšie. Lenže tým, že dnes je dneska všetko také lacné, ako hovoríš, rýchlo dostupné, chytím aplikáciu, je to tam Instagram alebo TikTok, keď ľudia scrollujú, to je stále iba o tom, aby bolo stále niečo nové. Stále niečo nové a či ma to zaujme. sme z toho už tak otupení, že nevieme mať takú tú radosť dlhodobejšiu, lebo si kúpiš aj... Kúpili sme si niekoľko rokov dozadučujem nové auto a vôbec som z neho nemal takú radosť, aké môj mozog predpokladal, že ju budem mať. To už o týždňa bolo úplne obyčajné auto, do ktorého sadám. A keď ľudia zažijú možno aj nejaký taký dopaminový detox, zrazu zistia, že wow! veď tá radosť sa dá prežiť znovu, že možno len ja som otupený, potom začnú robiť činnosti, ktoré im pomôžu viac vnímať tie radosti v živote. Ako spraviť takýto detox? Takýto detox je úplne super spraviť, chytiť v piatok telefón, dať ho do letového režimu a chytiť ho až v pondelok ráno. A nezapnúť si televízor, nezapnúť si rádio, tablet, nič vôbec a to ešte len zistí, že wow, mám sa parádne. Mm. Ja Spra som skúšal. A, a, ja ano. a ale v čase, keď som mal veľa povinností. Mm -hmm. Ale tak jednoducho bolo to už fakt, že veľa. Nemal som takéto stavy, o ktorých ty hovoríš, mm -hmm. ale jednoducho iba som si že to je veľa. A fakt, že tie prvé dni sú celkom fajn. Mm -hmm. je, ale človek by to spravil na týždeň, tak už sa mal mindraky draky, tak ako keby. A to ma tak... som si tak uvedomil, že sa krája, nechci byť ani čom závislý. Mm -hmm. Niekedy musíš, aj keď je to tvoja práca. Ja to chápem, zasa nechcem nás posunúť do, do 19. storočia uh -huh. alebo do, do, do začiatok 20. Jednoducho človek môže na tom telefóne ušetriť mu to čas, uh -huh. vie mu to zarobiť nejaké peniaze, nehovorím, že nie, uh, ale vedieť si ten detox, lebo niekto ešte o 10.00 večer pred spaním ešte drví ten telefón uh -huh. a to modré svetlo a uh -huh. potom ten spánok ide preč. Takže toto bolo tiež niečo, čo si v rámci ty, toho, keď si sa dostala z depresie. Obmedzil, Či v tej dobe to asi tak nebolo? Mm, podľa mňa to v tej dobe aspoň nebolo také známe. Mm -hmm. Vôbec som o tom nevedel. Ja som práve, že použil šport je veľa vec spôsobov, čo môžeš urobiť. Najlepšie je spraviť niečo, čo nerobíš bežne, čo nerobíš vôbec. Jeden môj známy v živote neotužoval, zobral auto, prišiel k jazeru, vysekal, bol de, január, bol tuším, vysekal si dieru a skočil do jazera. Proste urobil veľký reset zo sebou, lebo aj to ten tvoj nervový systém niekedy potrebuje, aby si zapol aj bunky prežitia alebo mod prežitia. Teraz veľmi študujem aj dlhovekosť, vitalitu, takže to tam je tiež veľmi spomínané. Ale ja osobne som športujem celý život od malička, striedám rôzne druhy cvičenia, rôzne druhy športovania a vtedy som zrovna veľmi veľa schudol, ja som vždy, ja, keď som bol mladší, som mal 54-55 kg, ja som potom pribral skoro 40 kg na 94, bol som proste hora svalov a potom som sa zranil pri šplhaní na lano, už som nevládal a potom som začal chudnúť, schudol som 15-17 kg, potom som mal tie depresie a aby som z toho nejako unikol, jediné čo som poznal bolo športovanie, Takže ja som začal behávať. Behávať som nenávidel, nikdy som to nemal rád. Zobral som psa, zapol som si nášho psa okolo pasu a behával som, behával som. Non stop som si predstavoval, ako utekam pred tými myšlienkami a že to, ja som to ani nebola depresiou, ale že ten nepríjemný stav je ako keby nejaký čierny oblek na mne, z ktorého mi je nepríjemne a že keď bežím dlhšie a dlhšie, tak on sa odo mňa oddeluje a utekam pred ním. Až som, proste bežal som do takého toho stavu, kedy človek už nevládze, nevládze, bežíš ďalej, teraz ťa ten pocit opustí a ty bežíš v takom jednom rytme, dostane sa ti do koherencie srdce, mozog, celé telo ide, dýchaš, teraz zabehneš strašne veľa kilometrov, v živote som to neveral, nemeral, nemeral bolo to veľmi veľa. A veľmi som sa čudoval, ak som veľa dokázal zabehnúť a veľmi mi to pomáhalo. Ja som niekedy chodil behať trikrát za deň ja som bol proste šialený. A raz si pamätám, že som stretol nejakú kamarátku zo strednej školy, keď som bežal cez park a ona, že preboha, som bežal okolo, preboha, Mišo, ty si ak A ja si hovorím, veď som bol na strednej ešte chudší, že to už je asi na mne zle, a so mnou zle, ale to bol taký proces, ktorý mi pomáhal s tým, veľmi mi pomáhal šport. Dostal si sa z depresí, čo išlo potom? Už na základe tých depresí si objavil ten svoj, tú svoju cestu alebo ešte niečo potom išlo ďalej? Si prvý človek, ktorý sa pýta do hĺbky, to je krásne. A čo sa týka takéhoto rozhovoru. Ďakujem. Ja som dostal od maminy knihu Robin Sharma, mník, ktorý predal svoje Ferrari, a knihu od Dana Milmana, Pokojný bojovník, alebo Cesta pokojného bojovníka. Úplne také dve základné knihy ezoterické alebo pre ten osobnostný rozvoj jednoducho presne mi padli na mieru. Dostal som prvú tušinu, že na Mikuláša mi dala mamina, druhú mi dala na Vianoce, tak nejak to bolo. Som tie knihy začal čítať a hovorím si wow, aké krásne myšlienky, že vždy som rád čítal, takže pre mňa to nebol problém, ale nikdy som takúto tematiku nečítal. Ja som čítal Harryho Pottera, Narniu, také fantasy veci na základnej strednej škole a hovorím si, to sú krásne myšlienky, že veď tu je nejaká meditácia rúže, tu je nejaký iný pohľad na, mys na, mysel, že mysel je naša záhrada. Veľmi som sa začal inak nad tým zamýšľať. A keď sa, čo ven teraz, keď sa človek začne inak zamýšľať, naše, no, naša nervová sústava začne vytvárať nové nervové spojenia v našom mozgu a vytvára doslova v reálnom čase, v momente novú osobnosť. Ako keď sa naučíš bicyklovať, neuróny sa spoja, spravia nové synaptické spojenia. Takže náš mozog rastie na novú osobnosť kedykoľvek, myslíš v inom rozmere, v inom pohľade a príjmaš nové myšlenky. Úplne inak začneš uvažovať, inak pozera na svet. Takže už len to, že ja som začal iným spôsobom premyšľať, vďaka tomu, že som čítal tieto knižky a kúpil som si ďalšiu a ďalšiu. My sme mali veľmi málo peňazí, veľmi ťažko nám bolo, naši sa akurát vtedy rozviedli, my sme boli, ja som bol akurát na vysokej škole alebo som ju skončil a vtedy som mal už to zamestnanie, kde som veľmi málo zarábal, tak práve ešte chodil do školy, ale nikdy sme teda v tom čase sme vôbec nemali peniaze na rozdávanie, ale na tú knižku som si vždy odložil. Stále som pracoval potom na sebe a vlastne s tým športom a s tým čítaním kníh som začal potom aj meditovať. A, lebo to bolo spomínané v knihe Cesta pokojného bojovníka, vôbec nebolo ako, čo to je, bolo iba on sedel a meditoval. asi tak, ja nesedel a meditoval. Takže to boli také moje prvé začiatky a potom som uvidel tie videá od Eliota Halsa, oni boli kompletne v angličtine, ale keďže som bol počítačový maniak, závislák na počítačových hrách, chodil som poza školu, len aby som mohol drtiť od rána do večera, tak som nemal problém niečo počúvam angličtine, všetkému som rozumel úplne perfektne, takže to bol také jedno s druhým, nové myšlienky, meditovanie, cvičenie, športovanie a iné premyšľanie nad životom a začal som si klásť iné otázky. Ja som sa nikdy nepýtal, že čo mi je, alebo všetko je zlé, nikdy som nenadal, ja som vždy som chodil čo mám spraviť, čo je moje poslanie? Čo mám robiť? Čo mám urobiť, aby sa to zmenilo? Ja som vôbec nevedel, že sa tak mám pýtať, ale vtedy som sa iba tak pýtal a viem, že to bola cesta k tomu, aby sa to vyriešilo, pretože pomimo všetkého krásneho, spirituálneho o tom, ako sme prepojení s vesmírom, náš mozog, ako sa vyvíja celé tie tisícročia, ako tu človek žije, tak je dizajnovaný na riešenie problémov všetko sa vyvíja, všetko sa vymýšľa, lovci chodili loviť, ty museli rozmýšľať, ako ulovia toho mamuta, aby ich nezabil. Náš mozog je dizajnovaný na riešenie problémov a keď sa budeš často pýtať, ako máš niečo vyriešiť, či už to niečo nadprirodzené, duchovné, vesmír, Boh ti pošlo myšlenku, alebo tvoj mozog to vyrieši. Tvoj mozog vyrieši danú situáciu, ukáže ti toto a toto, podstrčí ti nápad, ukáže niečo ako pochopiť a ty to vyriešiš. No, len sa musíš pýtať správnym spôsobom. Čiže na Tú, tú prvotnú vlnu tých informácií si čerpal predovšetkým z Áno. OK. Chodil si, chodil si do práce, chodil uh -huh. si do fitka. Uh -huh. Kedy vznikla tá myšlienka, že wow, teraz mám tých informácií asi viacej. A uh -huh. asi ťa už aj okolie, začalo, začalo ťa okolie vnímať nejako inak, že, že, <laughs> že, že, že ty, sa ten Michal on mi tu rozprával o nejakom vesmíre, o nejakom meditácii a tomuto. Stretol si sa s takýmto Odporom? No, výborne sa pýtaš, takže zhrniem to. <laughs> ja som mal veľmi veľkú partiu kamarátov, alebo boli sme veľká parta, 10-15 ľudí. Stále sme spolu chodili piť, fajčiť trávu, fajčiť cigarety, popri domách sme pili. Jednoducho taký život ruka hore ako na strednej škole. Mali, boli sme len chlapčenská trieda a všetci sme sa tak stretli, takého, také natúry, takže nám to tak sadlo dokopy. A vyšiel som z tej strednej školy, išiel som na vysokú, z ktoré ma vyhodili, lebo ma nebavila, nešlo mi to na ne, ani som sa o to nezaujímal, si stále myslím, že keby ma niečo baví a zaujíma, to zvládnem, ale to bola matematika, čo mne vôbec nešlo, chcel som si predložiť študentský život. Takže popri tom predložovaní študentského života som začal premyšľal nad tým, že a baví ma cviči, sedel som na vysokej škole na prednáške, mal som pred sebou notebook, prednáška ma nebavila, tak si nečíta niečo o cvičení, prvýkrát v živote, takže začal som študovať o cvičení, čo mi prišlo pod ruku, čítať si články, videá, bolo to veľmi málo na internete, ale proste aj tak niečo bolo, tak som si študoval a študoval. A potom som pochopil, že ma z vysokej školy vyhodia, že není šance, aby som tam ďalej zotrval. Lenže táto vysoká škola, kde som bol, aj keď som tam už prestal chodiť, nehali mi status študenta až do septembra, lenže ja som zistil že už v novembri, že ma vyhodia, takže mal som pred sebou ešte dlhý čas. A v tom som v tom sa naši pres, teda rozviedli, my sme sa presťahovali a tam som stretol môjho kamaráta zo základnej školy Kamila, ktorý momentálne teraz je lekár, takže Kamil, zdravím ťa, neviem do ktorej kamery, ďakujem, že si bol na mojej ceste že sme tu boli spoločne a spolu nám prišiel nejaký nápad alebo myšlienka, že začneme točiť videá o cvičení. Že dáme pre celý BroScience všetky milné informácie a nastavíme sem to, čo tu je naozaj. Vtedy na Slovensku dvaja ľudia točili o cvičení, takže nebolo to ťažké, ale bolo ťažké vysť s kožou na trh a začať robiť vôbec niečo nové a ukázať sa svetu. Takže ako dvaja chalni z Prievidze sme natočili prvé videa, mali sme také šťastie, že môj kamarát, druhý zo základnej školy, dnes je profesionálny kameraman, točí naozaj veľkým menám videoklipy a rôzne práce. On vtedy povedal, ja vám natočím videá zadarmo. Súhrne, so, že wow, my sme nemali kameru, nič, Zobral kameru, natočil nám 6 nádherných profesionálnych videí o základných cvíkoch, o cvičeniach a hneď v Prievidzi, v našom meste, kde sme vtedy pôsobili, sme mali asi 2500-3000 sledovateľov, čo pred tými 9 rokmi bolo celkom dosť a hlavne my sme mali 18, 19, 20 rokov, takže to bolo také wow pre nás, kamilne mladší odo mňa a potom som začal chodiť do práce, kde som začal predávať počítačové hry, Xbox, PC hry, Playco hry a tam som sedel s notebookom a hovorím si, hm, ak chcem spraviť so svojím životom niečo a nevyzerať ak tí ľudia, čo sa chodia nakupovať, ktorí vyzerajú ako ja, že jediné, čo ich zaujíma je, či už vyšlo nové GTA a či si môžu kúpiť bazarovú hru, to bol malý obchodík v Tesku, tak musím so svojím životom niečo urobiť. A len tak mi napadlo, že dobre, musím prestať piť, prestať pozerať porno, prestať hry hrať, prestať chodiť s kamošmi von a musím spraviť web stránku o cvičení, lebo sme točili videa. Hovorím si, OK, všetko som odinštaloval, spravil som predsa za tie, so všetkým končím. Bolo to v pohode, ľahšie, než som čakal, myslím že som, že stále budem chcieť hrať dotu, vouko a tak ďalej. Bolo to úplne v pohode, ale hovorím si, musím spraviť web stránku, mal som 80 eur, čiže za, zase žiadne peniaze, hovorím si, web stojí určite veľa peniazí, ja sa to naučím. Tak som sa to naučil, spravil som na web, potom som šiel pracovať hneď vedľa, o obchodík vedľa v Tesku, to boli také maličké bunky, tam boli doplnky výživy, tam ma zobrali a ten obchod, z ktorého som odišiel, ten skrachoval. V tom obchode, kde som začal robiť s tými doplnkami vyživy, akurát v tom čase som sa, som sa zranil alebo nejaký čas predtým a začal som a teda premyšľať nad životom, čo so mnou bude a tak som sedel v tej práci a tam som Pozeral tie videá od toho Eliota Halsa, čítal som nonstop tie knihy, mal som super kolegu, s ktorým aj šéfa v podstate dodnes sme kamarati a sme začali spolu študovať filozofiu, všetko o ľudskom tele a tak ďalej. Ja som strašne veľa nasávala informácia. Som čítal tri knihy naraz vždy a ja som prečítal tri knihy za týždeň. Proste stále my sme si požičiavali. Chodili sme aj do knižnice, chodili sme do antikvariátu, proste kupovali sme knihy z bazarov. Kvanta knih. Ja som od tej doby prečítal 350 kníh a to nerátam audioknihy, semináre, e knihy to sú iba tlačené knihy, čiže strašne veľa ich prešlo rukami. A ako som tak veľa čítal a všetko robil, tak ešte som, som sa teda začal pýtať, že čo mám v živote robiť, keď nemôžem teraz cvičiť a tak. A prišlo také dve zaujímavé veci. Prišli. Prvá bola, že v našom meste sa stávalo obrovské nové fitness centrum, ktoré už predtým niekde sídlilo, iba sa menili priestory majiteľ z toho fitness centra nás oslovil s kamarátom, že oh, vy točíte videá o cvičení, co by som tu takú crossfitovú zónu, vôbec sa tomu nerozumiem, celý život robím kulturistiku. Tak sme prišli, za dve proteínové tyčinky sme to namalo aj na papier, on chce zaplatiť. My nie, nie, my tu chcú, konečne chceme miesto na cvičenie. Takže to sme pekne spravili, vymysleli a ubehol možno mesiac a prišiel za mnou kamarát a hovorí mi, že nejdeš si spraviť certifikát kondičného trénera. Ja si hovorím, ty vole, asi nie. A onže, že si stojí to 350 eur. Pozrel som na účet, dodnes neviem, mal som 860 eur proste. Nikdy som nemal peniaze, to musím podotknúť. Takže zrazu som mal nejaké peniaze, tak som si povedal, že idem do toho. A v tom čase som točil videa o cvičení. Už asi rok a pol s tým kamarátom. A ja som si teda povedal, že bol už zase november, december, už som rok čítal knihy, meditoval, občas som napísal nejaký článok u nám na webe o tom, že ako myslieť a tak a už ma ľudia začali tak akože vnímať a hlavne celá moja partia. Bol som na smiech, pretože som začal robiť niečo iné, bol som idiot, debil, divný, potom sa rozpadla celá partia, lebo som ju asi lepil po kope, lebo som veľmi ukecaný. A, <rý> a povedal som si v decembri v roku 2016, že v novom roku 2017 natočím prvé video o tom, ako inak myslieť. Dal som to na svoj súkromný profil na Facebook, aby som sa nejako zaviazal a 4.1. 4. januára som ráno 4.30 v pivnici vyťahol kameru, ktorú som si kúpil potom ešte tiež za posledné peniaze, ktoré som mal, na to, čo som prvé video vymyslel, som si, že mi niekto písal, že ako sa sústrediť na jeden cieľ. Čítal som tam akože otázku z mobilu, ktorú som takto lašoval v hlave. Tak som spravil prvé tri videá a dal som to von. A potom som sa tomu venoval stále viacej. A zistil som, že na to, že ma nikto nepozná pod menom Michal Drenik, iba pod menom toho projektu, ktorý sme mali, to sa volalo progressbidifferent.ca, tak strašne veľa ľudí to začal sledovať na tú dobu, že proste 100, 200, 300, hneď to tam pribudalo, ja som vôbec nevedel odkiaľ, tak som si povedal, že asi to je zmysel, asi to mám robiť a začal ma to naplne. Pre... vždy, keď som točil tie videá a čítal tie knihy, a meditoval, necítil som sa zle, cítil som sa, že som na správnej ceste, proste zmizol pocit depresia, kúdne sa nevrátil celý deň, ak som v ten deň točil video. A tam som nejak raz som sedel a pil som kávu doma a hovorím si, keď točím videá, ja sa cítim dobre, že asi budem točiť videa, že vtedy zabudám na to, že potrebujem zahrábať, potrebujem nájsť nejaké zmysel života, nemám ešte auto, ne, nemám vlastné bývanie. Všetky tie myšlenky ma nezaujímali a zaujímalo ma iba čítať knihy a ďalej to ľuďom rozprávať, že ako to vnímam ja, ako im posunúť ďalej informácie. Tak som potom oddelil kanál YouTube, spravil si Michal Drieník a ešte popri tom, Prepač, som, som chodil do tej práce, kde som predal doplnky výživy a vlastne v tom fitku, kde sme spravili tú crossfitovú miestnosť, mi majiteľ toho fitka povedal, že keď budem mať certifikát, tak budem môcť tam robiť, začať, tréner, začať robiť trénera. môžem, spo, zo začiatku mu nič nemusím platiť, nemusíme sa nejak viazať, 3 mesiace, kým si nájdem klientov a budem môcť odísť z práce, otvoriť si živnosť a robiť na seba, takže dal som na Facebook, že mám certifikát, že či by chcel niekto trénera, hneď mi napísali traja ľudia, nechápem, ak to bolo možné, proste, že majú ľudia problém zohnať ľudia, ja som mal hneď klientov a bol som v tej práci, alebo v tom, na tých tréningoch, mal som pár klientov a tá práca, kde som robil tie doplnky výživy, začala zase zo dňa na deň krachovať. Proste zo dňa na deň. A ja som začal mať strach, čo som bude, o mi chodí síce malá, ale pravidelná výplata. Ja si už nikdy nenájdem žiadnych klientov a tak si hovorím, že bože, prosím ťa, nechoď odídem dobrovoľne. Bum, behom dvoch týždňov sa mi toľko ľudí nahlasilo, si hovorím, že ja musím odísť z tej práce, inak ich nezvládnem. Takže som od ťa odišiel, začal som na seba robiť trénera a popri tom som sa mohol venovať tomu, že som čo videá, čiže denne som robil asi 14, niekedy 15-16 hodín, strašne dlho. A to je taká moja cesta v skrátke. Uh -huh. A skrachoval ten obchod potom? Skrachoval že po pre všetkých, prosím vás, nezamestnávajte Michala Drienika, pretože keď ho ťa tak skrachuje ten obchod. Aj tam predtým, aj druhý. <laughs> Takže ja, my sme urobili také uh, kratučké video, takú storku na Instagrame, že budeme s tebou natáčať video a prišla tam nejaká otázka. Uh, divák sa pýta, že čím to podľa teba proste je, že čokoľvek čo začneš, tak proste prichádza odpor od toho okolia a ako sa s tým vysporiadať? <laughs> Takže mne pomohlo uvedomenie, že my ako ľudia sme nejaký stádovitý, že sme ako také ovečky. Ty, nikoho sa nesnažím uraziť alebo čo, ale proste máme stále potrebu ubezpečovať sa, že to, čo robíme, je správne ty volíš nejakých politikov, tak chceš vedieť zo svojho okolia tiež, že ich volia, pretože ak nie, tak robia niečo zlé, alebo ty robíš niečo zlé. Je tam nejaký rozpor. chodíš do nejakej práce, niečo robíš, nejako vystupuješ, nejakú hudbu počúvaš, niečo ťa zaujíma, máš nejaké názory, ktoré radšej nepovieš na hlas, lebo náhodou boli odlišné než od okolia. Stále máme potrebu si potvrdzovať v okolí, že to, čo robíme správne. Tým pádom sa zhlukujeme do takého stáda medzi všetkými. A teraz každý ten človek má v sebe niekde zadriemané niečo, čo by v živote chcel robiť, keby nezáleží na peniazoch, keby je milionár, keby je krajší, keby je silnejší, keby je vyšší, keby je obľúbenejší, keby vie rozprávať, keby sa nehambí, keby čokoľvek, keby sa zmení vláda, keby sa zmení svet, keby je zrazu krajšie, tak robí to a to. Každý to niekde v sebe má, a niekto to zakopal, vykašal sa na to, na ten svoj sen, to, čo niekde by sa mu páčilo. A potom spomedzi toho stáda celého obklúčeného. Je tam jedna ovečka, ktorou si ty, ty si čierna ovečka v stáde a príde, že ja idem robiť toto. Milí posluchači, ak sa tužíte zdravo obliekať, navštívte náš web www.trosohka.sk, kde nájdete naše košele vyrobené z čisto prírodných materiálov, šetrné k životnému prostrediu. Teraz späť k troška stú. Všetci ti začnú hovoriť nie, vráť sa do práce, poď robiť aj títo, lebo oni nechcú vidieť, že oni sa pomýlili. Lebo tým ukazuješ, že dá sa to spraviť inak, oni ťa presvedčia, aby si prišiel za nimi, a aby oni sa cítili bezpečne a vedeli, že všetky ich rozhodnutia sú správne. To je naše ľudské ego, ono sa nechce mýliť, nechce byť chybné a preto je to pre nás strašne ťažké, keď vyjdeme z toho stáda, lebo tam není nikto kto by ťa v tom podporil. Ja keď som začal robiť tie videá, začal som písať prvé knihy, Neexistoval návod, ako mám točiť tie videá, neexistoval návod, ako mám písať knihu, ako chcem písať, ako ju mám vydať sám, keď ma odmietlo 12 vydavateľstiev. Proste ja som mal len v hlave nejakú predstavu, že chcem, aby to fungovalo a nebolo jedného človeka, ktorý by mi povedal, že on to zvládol, on to tak spravil, poď ja ti ukážem, ja ti pomôžem ako. Celé som to musel objaviť, zistiť, ako to mám spraviť ja. A dnes je taká doba, kedy ja vydám nejaký videokurs, napíšem nejakú knihu, začnem robiť nejaké veci a za chvíľku o tom vidím dosť ľudí to robiť na Instagrame alebo na internete, pretože oni už vidia, že to ide a vidia tam tú podporu a proste ani nechcem povedať, že má niekto kopíruje alebo niekto niekoho kopíruje. Skôr je to pre nich už takou inšpiráciou, je to ľahšie a ja si fakt myslím, že som si niečo vykráčal sám, začal som cez to ego ľudské na seba aj taký píšny a hrdý, že som to nevzdal lebo to bolo veľmi ťažké fakt, že veľa ľudí vidí iba to, že o, on vydal 6 knih neviem, po celom Slovensku v knihkupectvách jemu sa žije asi dobré, a ľudia nevidia to, čo tam za tým všetkým je koľkokrát som stále do večera v práci že odnem ráno z práce a manželka ma vidí až pod večer a ja ju, že proste veľa ľudí si myslí, že ja len možno ležím niekde na pláži a užívam si život, že za tým je strašne veľa práce. Ale to je takéto zdravé sebavedomie, hej, že keď už teraz vieš, že za, za tým máš nejakú tú časť práce a teraz si povieš, že OK, <laughs> dal som to do určitého štádia, tak to je zdravé sa sám seba nejakým spôsobom pochváliť, nie? Ja si myslím, že áno. Ja som si prešiel aj takou, by som povedal, neviem ako to nazvať, prehnanou ezoterikou, kde by som mal, to je ľudské, to je ego, to je ego, dneska sa kašlom na to, dneska to beriem celé ako skôr taký, že život a snažím sa to nejako triezvo s nohami na zemi a s hlavou v oblakoch brať ten život, nejakú tú harmoniu medzi tým a je mi dobre, kedy si má kedy si ešte pred tromi rokmi ma hrozne urážali komentáre. Proste ja som, niekto mi napísal nejak, ľudia mi píšu vulgarizmy súkromne do e-mailu. Proste úplne vulgarizmy na súkromný e-mail mi prídu a dneska si poviem, že OK, iba, iba to otvorím, proste nech to už je prečítané, ide to ďalej. Ale mne predtým ľudia písali fakt, aké veci iné stránky ma zdieľali, iný duchovní učitelia o mne verejne písali, točili proste veľmi veľa vecí. Mne to hrozne ma to dávalo dole, hrozne ma to deptalo, lebo som si ešte akéby tak neveril a nemal som takú tú to zdravé sebavedomie, ktoré by mi spravilo tú pevnú pôdu pod nohami, ktorej by som mohol ďalej rásť. Pretože podľa toho, odkiaľ vychádzaš, ty na začiatku s nejakou novou myšlenkou zasieš semienko a ty sa ho musíš dlho starať. Ale príde nejaká tá výchrica, tornádo, zle počasie to vytrhne preč. Až keď to je riadne silný strom, ktorý vyrastie, až ten vie potom stať tak, že nech si každý vypráva, čo chce, tebe je to úplne jedno. To je zase tá maskulinita, hej, že hej. Buchni, buchni, si do mňa. Buchni, do mňa, <laughs> buchni áno, si áno. do mňa, ja to vydržím. A, u nás sa vieš, stalo? Nejaký človek si vyslovene založil účet kvôli tomu, aby nám mohol napísať hej. <laughs> takže akože ja hovorím, že ľudia, ak máte haterov, tak si pozrite sa na nich, že kto sú to zač, takže nechcem nikoho uražať samozrejme, Ej, jasný, to, aj, ale je to také, pre pána Jana, to je úplne povrchné a trapné a včera, alebo prečerom, som zrovna videl jedno video a tam hovoril chalanisko, že o tri generácie už nikto nebude vedieť, že si žil, no. prečo by si ty teraz si nemohol splniť to, čo jednoducho považuješ za to svoje naplnenie. Tak krásne. A je to tak, keď si zoberieš. Keď samozrejme pokiaľ je ten tvoj cieľ uh, byť to, aby si ťa pamätali, tak aj tak proste musíš ísť z toho komfortu, aj tak jednoducho musíš ísť cez ten hej, cez ten odpor, ale jednoducho aj keď ne, nepotrebuješ byť svetoznámy, ale chceš si len naplniť ten svoj cieľ, tak proste o tri generácie o tebe ne, ľudia nebudú vedieť, či si si ho naplnil, či si si ho nenaplnil. Takže to je taká možno motivačná vsúka do tohto celého. Ešte ja som počúval knihu od, um, neviem kto bol autor, ale kniha bola Myslatej ako římsky císáš. premyšľate ako rímsky císar, o Markusovi Aureliusovi. To bol veľmi stoicky zmyšľajúci císar. A on tam presne mal také, on mal denník, kde si zapísal myšlenky a vďaka tomu vznikla tá kniha. A on tam presne rozprával, že, že ako to, že alebo na čo sa tesajú sochy o tom a tom, o jeho nejakých predkoch keď a ja zomriem, o mne len vytesajú sochu a budú ďalší dva sari a o mne už nikto nikdy nebude vedieť iba budú vidieť nejakú sochu o mňa ale nikto z nich ma skutočne nepoznal to som si tiež vtedy povedal, že to vôbec nezáleží na tom, čo robím že aj tí kamarati, ktorí sa mi smiali, keď som mal 21, čo robím, veď ja keby som vychádzať z toho ega, tak sa ja teraz môžem smiať, že aké máte životy, čo v živote by som neurobil, ani v živote sa tak nepozeral, ale veľa ľudí, aj čo nám vypísal, aj keď sme odcvičení, točili tie videá, tak nám písal, akí sme lúzri, čo sa snažíme dosiahnuť v živote a tak a proste teraz ich vidíš prísť zničených po nočných smenách do posilne zo skvecnutou hlavou, ani sa na teba nepozrú a si poviem, že... Čo to máš za život, že potrebuješ niekoho ničiť na internete, ale potom si uvedomím, že ja na strednej škole som bol rovnaký a to som mal asi celý iba vrátené. Mm -hmm. Chodil som po internete a vypísal som komentáre. Dávame dá, dá, si bol takýto. Oh, Myslíš, že to je teda karma? A neviem, neviem, ale mm -hmm. preto som sa nikdy ani na tých ľudí nehneval a vždy som si vedel povedať, že bol som taký a potom som si ja nevedel zase povedať, že prečo to robia a spomenul som si, že ja som tiež nevedel prečo. Mal som iba nutkane vyjadriť si svoj názor. Uh -huh. <laughs> Zaujímavé. Uh -huh. no, to, to, je zasa taký druhý pohľad pre mňa, aj, uh -huh. lebo ja som toto práve že nikdy nerobil uh -huh. a zamýšľal sa nad tým. Ja mám rád tú konštruktívnu kritiku, keď uh -huh. niekto dá, že OK, nesúhlasím s tebou, ale dá tam svoje pre a proti, toto sa mi páči, toto sa mi nepáči. K tým knižkám sa ešte chcem vrátiť. Uh -huh. Prečítal si ich Veľké množstvo, teda, ako si, ako si povedal. Tuto otázku ľudia nemajú radi, ale ja sa to aj tak odpýtam. No jasne. Aké sú obľúbené, alebo najoblúbenejšie? Mm -hmm. Ono sa to mení každý rok, pretože vždy prídem k nejaké nové, takže teraz mám, koľko ich chceš? U, tak aspoň daj, čo ja viem, 5-10, ako <laughs> budeš cítiť. Dobre, um, ja si veľakrát nepamätám tie názvy, ani názvy autorov, ale čo teraz taká najnovšia, čo som prečítal, bola kniha dých od autora James Nestor mm, to mi zmenila pohľad učím sa dýchať nosom celé dny, keď rozprávam, a s tým problém začnem ústami dýchať, aby som rýchlejšie vedel odpovedať a viacej kysliku ale veľmi mi to zmenilo pohľad pretože som si myslel, že ja už kompletne mám vysporiadané zdravie a moje fungovanie, držanie tela a tak ďalej a zistil som, že chodím po vonku, že dýcham ustami, čo je nezdravé, takže tá kniha, ktorá mi veľmi ukázala teraz počúvam knihu koniec starnutia od nejakého Davida, Davida neviem presne jeho názov, meno skomolil by som ho, to je krásna kniha ale potom knihy, ktoré mne veľmi veľa ukázali o živote boli kniha Tools of Titans to boli nástroje titanov, ja som mm. ju čítal v angličtine, to bola od Tima Ferrisa Tim Ferris napísal napríklad aj 4 pracovný týždeň tá kniha Tools of Titans bola pre mňa brutálna, pretože veľmi veľké osobnosti tam mali svoje vhlady a o každom som sa mohol niečo naučiť a zistiť, že aha, tento robí toto, toto robí takto, tento takto uspel, takže od každého sa niečo naučiť. Potom mi veľmi pomohli tie knihy Cesta pokojného bojovníka od Dana Milmana. On ich mal viacero tých kníh, tuším, že bola potom aj kniha Sokrates, tu som čítal, to bola akože o učiteľovi z tej knihy. A potom mi pomohli veľmi knihy od Robina Šarmu, kde bol mních, ktorý predal svoje Ferrari. To sú také veľmi jemnúčké knihy, také na jednoduché, ľahké čítanie a boli výborné. Potom som čítal knihy od Eckarta Toleho, uh -huh. Sila prítomného okamihu. Ja viem, že tieto knihy, ktoré som podal, sú často omielané určite, ale tá kniha Sila prítomného okamihu je hrozne ťažká a ten v roku 2023 som ju počúval štvrtýkrát asi a konečne som mal pocit, že ju začínam chápať, pretože nikdy som jej úplne nerozumel. Takže to sú také knihy, ktoré mali pre mňa taký najväčší vplyv a ja si na webe, úplne na spodu webu mám také, že odporúčaná literatúra a tam si zanechávam knižky aj pre ľudí, ktoré, ktoré mi niečo tak dali akože iba sa to tam tak snažím vyfiltrovať to sú skvelé knihy a ešte vieš čo mňa veľmi dalo anatómia a ja ľudského tela a mm -hmm. z vysokej školy ale športová verzia, pretože Možno je to divné, ale keď už vieš, že ak sú poskladané tie orgány, ako funguje to telo, tak ho úplne nejako inak vnímaš, takže to bola pre mňa strašne ťažká kniha, odborná, úplne vysokoškolská, ale bola pre mňa veľmi dobrá. Ty si povedal, že bývajú často omielané, ale oni boli, oni asi sú omielané pre niečo. <laughs> hej. Ja takisto rád čítam bestsellery, hej, mm -hmm. že je Posolstvo Garciovy, mm -hmm. Alchymista, to sú mm -hmm. podľa mňa... To je časné, krásna kniha. To je úplne úžasné, do poslednej chvíle nevieš. A potom zrazu na to prídeš a... Že... Fau, akože ja, to, ja, ja mám tradíciu, každý rok ju čítam mm. a každý rok je iná, mám pocit. Hey. Ale pravda je také, že ja som iný. <laughs> <laughs> uh, teraz by som možno išiel do nejakej ďalšej témy, čomu mm. sa ty venuješ na tých svojich, na tom svojom YouTube kanáli. Mm. To je zákon príťažlivosti. Dámy a páni, toto bol prvý diel nášho rozhovoru s Michalom Drienikom. Nezabudnite odoberať tento kanál, aby vám neunikol druhý diel, rovnako ako aj ďalšie troškasty. Naštívte web www.michaldrienik.sk, kde nájdete Michalové knihy, videokurzy či riadené meditácie. Nezabudnite pri nákupe zadať kupon tr 10 kde získate 10% zľavu z celého nákupu. Takisto navštívte aj náš web www.trosohka.sk, kde nájdete slovenské konopné košele. No a ak sa vám táto epizóda páčila, určite sa vám bude páčiť aj rozhovor s Marianom Váňom, ktorý si môžete prehrať hneď teraz.